studia a dneska som dneska sme si teda pripravili niečo také dve. Zrazu sa nám to objavilo také zvířatka v tomto kašiku. V tomto kašiku a to sú samé sladkosti. no a zrazu som išla rozobrať čokoládu a zrazu sa objavili tieto dva zvířatka. Takže tak čo to je? Takže ma tak zadívajú. Okej, tak oni to by sa vážne, že tam dali lepú spásku. A v tom je, že plus ešte niečo také pyšné zálenie. No a prečítame si, alebo ja si prečítam, čo tam je. No, som myslel pre humor to nedá. Ja sa díva tam málo. Možno som to na ten. Ale akože nemôžno to tam nechám. Okej, zistila som, čo je to takéto, ale jak doma s pečovníkou, napríklad môžete tvariť, že je to nejaká obja kniha alebo prehľadný. Toto? Urobíme aj to druhé, či to ty chceš? To je jedno. Myslím, že som naozaj Pythagor! Ona mi dala zrejme babka. A to je možné. Alebo to je Radka. To bola ona. To bola tá trojka. No z toho druhého nič nebude. Nevadí? To je Petra. Nepadaj! Pomývaš to ja, no? To si ty ma jespe? Už točím. No a toto poznáte asi od videa nejaké iné žvačky také od nejakého youtubera, oni to sa dávajú do huby. Do huby teda a tak. Do huby dávajú také, ale akože väčšie. A bolo to fakt krásne. A ja to Kurance! Toto možno málo kto ľúbilo, že to niekedy smutné. Vianočný šušník. Nepíšu sme na to. Ja som vám len chcela ukázať teda tieto dva zvířatka. Tak. A môžete mi napísať. Ok, my sme sa doma začítať, že? A tak. Ja som pred chvíľou túto dome kočulovala. To majú panastičky. Takéto. To už je tento dneska histórie. Neviem, ako sme to pustili, ale je to dvojriadkové brstičky. Tajme, môžete to aj takto zvízať. A s tým sa ju dobre stať. Poznám jednu babu. To je Martinka. A to teda ona vlastne to som potom poviem. To bude tajné video. To sa rozhodná tiež na YouTube. Ona stojí na takto si skončuje. Takto. Takto stojí, že? Hej, a preto som dobré tieto. A no to je skoro ako táto, ako teninka. A je dobré, že tam majú tie 4 kolies. 4, že sú dvojriadkové. A chcete si to zvízať? Počkajte, ja si to
Selena Gomez! Počkajte, ľudia. Ja si to vždy... A skrátka, takto si môžete dať, vidíte? Že si to dáte, nechce sa vám to takto nosiť v rukách. Vystačíme? No a dajte si tieto dve takto šňúrky, prekrížite, dáte sem a takto dvakrát a môžete to využiť, že kurva! Prepač, to bol na svojie. Takto. A šup. Tak toto môžete. Ako chcem na takom seriálu. Tak ja sa s vami lúčim, skončuje a Lídačka sa s vami lúčia. Takže my vyskúšame tie decka s mojou sestericou. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa krásne.